Žiadne love, z nich nemáš vykrútených. Každý deň čakáš na zázrak. Portál sa zavrie, ty hladíš do blba, strácajúc tlak. Bez slov zíraš, ako to robia ostatní. Točia love, bavia sa, ty sedíš v rohu, ťaháš bez radosti kolo. Točar bez školy vytočí viac ako ty s titulom pred menom nevieš, čo so životom. Pýtam sa hore, prečo ma z toho vynechal. Snažím sa, ale všetko mi stále uteká. Hey universe, show me the money now. Hľadám ich stále, no sú mimo mňa. Hlava sa dookola pýta kedy, keď nie now. Komu mám písať, volať, komu chrbať, krapkať. Som ochotný akúkoľvek rolu si zahrať. Súď ma, bičuj ma, linčuj ma slovami, aj keď blúdim svetom so zničenými snami. Rozmýšľam a pýtam sa seba, čo robím na peniazoch tak významným, čo mi neumožňuje vybrať si to, po čom skutočne túžim. Aký ďalší zdroj príjmu môžem len tak si vytvoriť, čo je zapotreby, aby sa mi to ukázalo. Hashtag, som konektor, prepájam ľudí. Je to pre mňa tak ľahké s kýmkoľvek udržiavať vzťahy. Hashtag money come.